Senzor Accu-Check Smart Guide sa odstráni z ruky len niekoľkými krokmi. Senzor CGM môžete nosiť až 14 dní. Aplikácia Accu-Check Smart Guide vás upozorní, keď nastane čas výmeny. Nájdite plochý okraj senzora a opatrne ho začnite odlupovať smerom von. Uistite sa, že z kože boli odstránené všetky časti senzora. Ak vo vnútri kože zostal snímací prvok, kontaktujte kožného lekára. Na ochranu životného prostredia a zdravia osôb zlikvidujte senzor podľa platných pokynov na spracovanie odpadu vo vašej krajine.